No a ešte raz mi povedz, čo to ty tam teraz robíš? Pomáhaš mamke? No, a prečo musíme počistiť teraz? Prečo musíme tu robiť poriadok? Lebo musíme urobiť miesto na nové kompotiky. Tam hore nie, miláčik, to je vysoko pre teba. No krásne, ďakujem. No tam polož. Tak, super. A pomalinky poď dole. To tu obľavujem. Dole. Potom opravil. Opravil si? Pomaly. To je môj. No áno, to je náš. Môj. Tvoj. Náš. Môj. Náš. Ja si budem popláčať. Mám prácu. Máš prácu. No, ale už poď dole, Mojko, lebo mamka tam musí kompotiky poskladať. Musím urobiť poriadok, lebo babka s dedkom prídu a nám donesú nové kompotiky ďalšie, tak aby sa nám zmestili. Dedo a Jajo? Nie, dedko Mišo s babkou Hello prídu. Ne. Nechaj. Jakubko. No, už stačí, už po dole. Už nechoď hore, Mojko, lebo to môžeš spadnúť. Trošku si si vyskúšal, ale už stačí, dobre? Lebo to nie je pre maličké deti taký rebrík veľký.